Ahojte, volám sa Michal Fedor a touto dokrutkou by som vás chcel pozvať na koncert Andreja Šebana, ktorý sa skutoční tu v Zlatom Bíkovi 11.11. o 20. hodine. Budeme hrať zo skupení Andrej Šeban, gitara a spev, Daniel Špiner, klavír, Peter Rusňák, basgitara a ja, bicie nástroje. Viac informácií o tomto koncerte nájdete na www.turne2012.sk. Lístky si môžete zakúpiť buď na tejto webovej stránke, alebo priamo v kafe Barík v Michalovciach. Tešíme sa na vašu účasť. Dúfam, že prídete v hojnom počte.